Tak a máme hotovo. Dneska vám chcem ukázať veľmi zaujímavý projekt, ktorý sme práve dokončili. A začneme rovnou pri tomto krásnom plote, pri ktorom sme. Tento plot je z materiálu IP, skladá sa z jednotlivých segmentov, panelov. A celková myšlienka tohto plotu je, aby z jednej strany, jak môžete vidieť, je ten plot úplne neprehľadný. Ale keď si prejdeme sem, tak zrazu z tohto pohľadu, z tohto uhlu, už vidím všetko, čo sa za tým zachádza. Krásna japonská záhrada. A to je tá myšlienka. Aj vidieť, aj nevidieť. Ukázať to, čo chcem ukázať, ale keď chcem mať súkromie, tak ho mám. Viete, keď som chcel použiť taký krásny materiál, tak som nechcel spraviť taký úplne obyčajný tuctový plot. Bolo by mi to ľúto. Tak som sa snažil tomu dať trošku inú myšlienku a preto som sa rozhodol, že to budem robiť trošku pracnejšie. A celý tento panel je kompletne zčapovaný skoro bez jedinej skrutky. Panely sú natočené, pozrite sa, to krásne drží, je to pevné a tie panely sú prišrobované k nerezovým stĺpikom. A tak je spravený kompletne celý plot. Od tohto stĺpika, od tejto výšky, po konec tohoto plota, až tam na konci, je výškový rozdiel až 30 cm. Lebo my sme museli kopírovať terén, ktorý sa to zvažuje. A mali sme variantu, že každý ten panel vyrobíme rovný, tu je spoj panelu a tu bude třeba zub 2 cm a každý panel na tej dĺžke postupne bude stúpať. Ale to sa mi vôbec nepáčilo, tá myšlienka, že tu spravíme nejaké zuby. Každý tento panel je mierne natočený, zhruba nejaké 2 cm. Celé som to v 3D rozkreslil v počítači a aj tieto diery, všetky tieto čapy sú tak spravené, aby celý ten panel bol o tých 2 cm sa zvažoval. Najskôr ste videli, jak to vyzerá spredu. Veľmi elegantne. Ale teraz vám chcem ukázať, jak to vyzerá aj zozadu. To, čo bežný človek nevidí. Pozrite sa. Je tu nerezová konštrukcia, nerezové stĺpiky a tá konštrukcia celá, ktorá drží celú tú posuvnú bránu, je krásne vložená, včapovaná do dreva. To drevo pekne lícuje s tou nerezou. A vravíte si, že prečo toľko práce s tým? Lebo je to čisté, je to veľmi subtilné a celkový potom ten dojem, nielen estetika zvonku, ale aj zvnútra je vynikajúca. A hlavne je to dôležité na funkčnosť tej brány, aby aj po 20 rokoch, keď sem prídem, tak aby tá brána stále rovnako aj to drevo vyzeralo. Samozrejme, nebude takto pekne hnedé, to drevo nám zostarne, zošedivie, ale to je masív, to je drevo a to je prirodzená vec. Ale nezhnie a tá brána tu aj o 20 rokov bude. A jak môžete vidieť, idem stať do krásnej japonskej záhrady a prichádzam do tohto krásneho priestoru. On nie je síce veľký, ale je na ňom kopu detailov a krásnych vecí. Najskôr sa zobujem, lebo keď idem na drevo, už nepotrebujem mať topánky. Tu sa dá krásne chodiť bosy, aj v tomto horúcom lete. A teraz vám ukážem, jak to tu všetko vyzerá. Tu sa nachádza také malé prekvapenie. Sice to trošku vyzerá ako taká krabička, ale keď ju posunieme, samozrejme je na to motor, ktorým zmačneme gombík a tá krabička sa sama odsunie, ale teraz ešte nie, teraz vám to odsuniem ja ručne. A pozerajte, odsúvam, ide to veľmi jednoducho posunúť a ľahúčko. No a čo sa tu nachádza? Takýto krásny bazén. Len si takto sadnem a už si močím nohy. Je to úžasný pocit sedieť v strede mesta na takom krásnom dreve, máčať si nohy v bazéne a kochať sa takým úžasným výhľadom na celú scenériu. Aj za domom máme takúto malú záhradku, čo sme tu robili. Najskôr sme robili takýto rošt, pod tým je schované okno, aby tam bolo aj vidieť, ale pritom, aby sa potom dalo krásne chodiť, lebo tu je zadný východ. Tu sme robili takúto stenu, tam má dĺžku až 13 metrov, je tiež z materiálu IP. Tu môžete vidieť, sme robili z dreva takú terasu kolem sklenenej obývačkovej steny. Tu sme použili zvláštny spoj, nerobili sme ho do žiadneho 45 stupňov uhla, ale nazvali sme to tak cik-cak spoj, tak veľmi jednoducho. Predošlých videách ste určite videli, keď sme to montovali v zime, jaká tu bola džungla a jak to teraz krásne vyzerá. No a tu na záver máme našu drevenú stenu aj podlahu z materiálu tiež IP. A celá myšlienka tohto zadného priestoru je mať úplné súkromie. No a teraz sa nachádzame na tejto malej teráske. Je to pekne urobený z jednoho kusu dreva, celá terasa, bez žiadneho spoja. A plus je tu zrealizovaný takýto obklad,
A ten bol to stôl najťažší, presne na dve strany ten obklad. Museli sme to zakryť, lebo tu je kotvenie na zábradlie a chceli sme, aby to bolo čo najtenší profil. Tak vidíte, tento prechod je tu len hrana dosky a hliníková lišta na sklenené zábradlie. A samozrejme rohy všetky sú rezané do 45 stupňového uhlu. No poďme sa pozrieť na tento prechod. Vidíte ten prach a to drevo? Je to pekne v rovine spravený. A poviete si, prečo tu je takáto veľká špára? Tu je nasadená takáto sieťka a sami môžete vidieť, ona tu chodí a potrebuje tu mať priestor na chodenie. Na ďalšom poschodí sa nachádza takáto teráska. Je kompletne na kovovej konštrukcii a cez tieto špáry medzi doskami je normálne vidno druh dole. Není to vôbec zo sporu zakryté. Takže je veľmi vzdušná a je taká odľahčená. A vidíte aj zábradlie, preto je takéto ľahké, aby človek mal pocit, že tu skoro ani to zábradlie není. Tiež je to použitý materiál IP, montovaný na klipy, jak na celom tomto projekte. Keď som sem prvýkrát prišiel na tento dom, keď bol ešte na začiatku, hneď ma zaujalo, keď som si ho celý prešiel, tak táto strecha. Tento priestor, taký vzdušný, pekný a ten úžasný výhľad, ktorý tu odsud je. Tu sme spravili terasu z materiálu IP, je namontovaný na klipy. Pozrite sa, jak je to krásne hľaďučké. A výhoda tohto materiálu je, že človek môže po ňom chodiť krásne bosý. A je to úžasný pocit, keď nie som ničím viazaný, nemusím mať žiadne topánky, len tak si vyjdem z interiéru na túto terasu a dám si tu ráno krásnu kávičku s týmto úžasným výhľadom. Ak vás zaujal tento projekt, tak nám dole do komentára napíšte, čo si o tom myslíte a sledujte nás na našich sociálnych sieťach aj na YouTube.